Kde sa vzal, tu sa vzal, motivačný citát napísal. Veď ich predsa máme plný internet. Z ničoho nič na seba musí nejakým spôsobom poukazovať. Tento píše citáty, tento sa zase fotí v kaviarni s diárom na stole. Hustle culture, čiže makaj, dokiaľ ťa neporazí. Alebo sa teda aspoň tvár za neprázdnenie. Pri chodení do posilňovne máš dva typy ľudí. Prvý je ten, ktorý mal na strednej ledva 60 kg. No na stredku o pár rokov je z neho odrazu namakaný frajer. Všetci na neho prekvapene pozerajú, lebo o jeho premene nemali ani šajnu. Druhý typ je ten, ktorý zdieľa kadejaké motivačné voloviny. Stále hovorí o tvrdej práci, nakupuje si kadejaké pomôcky. Vo fitku si viac robí selfiečka ako cvičí. No v porovnaní s tým prvým je jeho premena oveľa menšia. Ak vôbec nejaká je. Aký je medzi nimi rozdiel? No dosť zjavný. Ten prvý to so sebou myslí vážne a robí to kvôli sebe. Hovoria za neho reálne výsledky, ktoré zbadáš na prvý pohľad. Tomu druhému ide len o pozornosť a predvádzanie sa. Koho mi to len pripomína? No spomínaných, samozvaných, motivačných speakerov. Mám kamoša, ktorý už asi 10 rokov úspešne podniká. Keďže je to môj spolužiak zo škôlky, tak sa poznáme doslova celý život. Pamätám si, ako mi jedného dňa spomínul, že so svojím bratom chcú začať podnikať. Vraj chcú vyrábať nejaký jablčný nápoj, akýsi cider. To bolo v čase, keď sa na Slovensku jednalo o cudzie slovo. Popravde, ostal som prekvapený a čakal som, čo z toho bude. Dlhú dobu sa nič nedialo a ja som si myslel, že to zabalil. O to viac som ostal prekvapený, keď mi odrazu donesol fľašu s hotovým produktom. Pár dní na to ma zobral priamo do výrobne a mne doslova padla sánka. O ničom nehovoril preto, lebo v tichosti makal. A dnes zbiera jedno ocenenie za druhým. Jeho produkty sú známe a hlavne kvalitné a chutné. Inak povedané, predávajú sa samé tým, že sú proste dobré. Dovolím si urobiť mu malú reklamu. Okrem spomínaného cideru vyrába aj rôzne zázvorové šoty či ovocné limonády. Odkaz na jeho značku nájdeš dole v popise pod týmto videom. Porovnaj teda túto situáciu s tvojím kamošom v maturitnom obleku. Taký, čo ešte včera ležal opitý v bare pod stolom a dnes je odrazu zanepráznený. Hovorí o sebe ako o úspešnom, no o jeho produkte nie je ani šajny. Ak sa ho opýtaš, čo vlastne robí, tak ťa odbije s tým, že biznis nie je téma na telefón. A teda navrhne ti osobné stretnutie, kde ti všetko vysvetlí. Motivácia mu tak stúpne do hlavy, že preruší štúdium na výške. No a o 2 roky sedí v potravinách za pokladňou, bez vzdelania a bez vízie. Veľa ľudí dnes chce vyzerať úspešne. Túžime po uznaní od okolia a to za každú cenu. Myslíme si, že fráza fake it until you make it naozaj funguje. Možno v niektorých prípadoch áno, no realitu neoklameš. Pretvárka bude stále len pretvárkou, pokiaľ to naozaj nebudeš ty. A teda, pokiaľ zo seba neprestaneš robiť niekoho, kým nie si. V opačnom prípade skončíš presne tak, ako ten premotivovaný kamarát. Je to preto, lebo sa hral na niekoho, kým nie je. Nakupoval drahé veci, často si až robil dlhy, no a nakoniec dopadol tak, že okrem tých dlhov nemá takmer nič. Koľkokrát si sa aj ty prichytil pri potrebe vychvaľovať sa? Kúpil si nový telefón alebo dokonca auto? Prvé, čo urobíš, je to, že si ho sfotíš na sociálne siete, všakže. Alebo naopak, si to ty, kto videl podobný príspevok na internete. Tebe to vzbudilo závisť a tiež chceš niečo podobné. Utekáš do banky po úver a o pár dní si aj ty fotíš svoje nové auto. Čiže rozbité, dvakrát stočené 20-ročné BMW po 3 majiteľoch. Dopamín na chvíľku vystrelí a potom príde realita. No to sa už vraciam k tomu, čo už povedané bolo. Za skutočne úspešného človeka nehovorí jeho vychvaľovanie sa. Nie sú to jeho drahé hodinky alebo auto. A už vôbec nie trápne selfiečka alebo motivačné citáty. Úspešný človek je ten, ktorého poznajú práve kvôli jeho produktu. Elon Musk to je SpaceX, Tesla, PayPal, Jeff Bezos to je Amazon a Bill Gates zase Microsoft. Čiže stále najprv značka, respektíve produkt. A až tak jej zakladateľ, respektíve majiteľ. Skús mať pred sebou troška pokory a nerob zo seba niekoho, kým nie si. Veď koniec koncov aj tak. Dobrý produkt sa predáva sám.
Ak sa ti video páčilo, určite mi hoď like a odber. A keď chceš byť ešte väčší frajer a vážiš si skutočných tvorcov, tak ma môžeš podporiť aj formou super vďaky alebo mesačného členstva. To nájdeš tuto dole po kliknutí na tlačidlo pripojiť sa. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoju podporu a pripomínam to, čo stále. Buď gentleman.